Pamätajte na moje slova Estival. Máme tu novinky a otváram našu novinku a to je kešu maslo. Novinka. Centné kešu a 100% mandlu. Takže kto milujete kvalitné oriešky, this is it. A naozaj, keď vyskúšate viacero 100% orieškových masel, pochopíte, že nie je každé maslo rovnaké a naozaj tú kvalitu tých orechov tam je veľmi cítiť. Ja neviem, či poznáte, niekedy si kúpite proste kešu orechy v jednom supermarkete a sú brutálne dobré a kúpite si ich v druhom a zdajú sa vám byť suché, bez chutí. Neviem, či ste niekedy zažili, ja to zažívam veľmi často a to je ten kľúč k tomu, aby to orieškové maslo bolo kvalitné. Takže naozaj toto je, že topovica. My sme kvôli tomu ešte aj menili dodávateľa, lebo sme to chceli ešte lepšie. Takže ja si myslím, že už kvalitnejšie maslo ako toto na trhu nenájdete. Samozrejme, nájdete možno rovnakú kvalitu, to vôbec nehovorím, ale je to fakt, že top. Ináč, akože ráno som bola cvičiť a môj účes vyzerá tak, že trochu som si uletela, ale nevadí, také sú dni. Aby ste vedeli, že keď si budete objednávať napríklad ovocie a tak ďalej, tak máme tu aj takéto. Normálne musím ešte asi kúsok dať. Tu hejteri proste vravia, čo len chcú kritizovať, ale pamätajte na moje slova Estival.